Čaute, volám sa Jo Jurány, jazdím s kamionom už 2 roky, to za chvíľu budú. A chcel by som vám ukázať teda môj interiér, z ktorý som si viac menej vysníval. Je špeciálny velice, keďže tu mám postel viac menej z trojkovej Scanie, ktorá v nových generáciách len tak nebýva. A chcel som, aby to vyzeralo, jak sa hovorí, ináč, odlišné od ostatných. Je to klasická postel, 1 m dlhá, 80 široká, čo vlastne býva nad hlavou, nad postelu klasicky. A tak no, dal som si hore spraviť skrinky, keďže tí originál sú není moc dobré, keďže sú malé a títo robené sa oveľa vás opláca. Mám tu levíka nakresleného, krásneho mladého, keďže na obidvoch stranách mám leva a levíča. Tam je to trošku také tematické znútra. Nakoľko to tak vyjde takový interiér? No, väčšinou to vyjde okolo 4 až 6 tisíc eur. Podľa toho, no, čo si akože dá spraviť a všetko. Má tady nejaké vychytávky, ktoré vám usnadňujú tú cestu? Určite všetko tu je, mikrovlnka, kávovár, čo tu ešte mám? No, to je asi aj všetko. A také no, denné jazdenie, aj týdenné, no aby to všetko bolo. Mám tu ešte oldschoolový volant, čo sa len tak nevidí v týchto nových generáciách. To je Scania, to má všetko. To je najlepší vůz, jak sa hovorí.